Milí diváci, opäť je tu streda a k nej neodmysliteľne patria naše tipy na podujatia, ktoré sa budú konať už nasledujúci víkend. Tak sa na ne poďme pozrieť. Slovenské národné múzeum vás pozýva na dve nové výstavy. V Múzeu kultúry Čechov na Slovensku je od útorka inštalovaná výstava o etnografovi Antonovi Vaclavíkovi a v etnografickom múzeu sa od štvrtka môžete dotknúť ľudovej kultúry na výstave s názvom Vlákno. Novú výstavu ponúka aj Turčianska galéria. Maliar Marian Komáček sa vo svojich obrazoch vydal na imaginárne cesty s významným nemeckým maliarom a grafikom Albrechtom Dürerom, ktorý žil na prelome 15. a 16. storočia. Vo Valči sa stretnú heligonkári. V kultúrnom dome vo Valči budú v sobotu popoludní znieť tóny heligonky. Heligonkári nielen z regiónu Turca sa stretnú už po 7 krát. Počas víkendu sa bude aj upratovať. V záhrade za Slovenským národným múzeom bude v sobotu pokračovať dobrovoľnícka aktivita s názvom Hybaj hrabať. A v nedeľu vrútockí turisti vyčistia chodník na Saráčníky. Stretnú sa ráno na Piatrovej. Priaznivci behu si tiež prídu na svoje. V sobotu sa bude už po 24. krát bežať na Kľačiansku Maguru a v nedeľu je pre rekreačných bežcov pripravený aj jarný beh po nábreží rieky Turiec. Pozývame vás na hokejbal aj hádzanú. Vrútocká Kometa v sobotu krátko popoludní zabojuje o postup do finále. Musí však zdolať Skalicu a posunúť semifinálovú sériu do ďalšieho zápasu. A starší žiaci Turčianskej hádzanárskej akadémie sa pokúsia o postup do Považskej ligy. Filmové plátno ponúkne rozprávku i filmovú drámu. Rodinná animovaná snímka Chrobáčikovia hovorí o hmyzej rodinke, ktorá si chystá zásoby na zimu. Jedna lienka však spadne do krabičky a ocitne sa v Karibiku. Začína sa záchranná akcia. Slovensko-český film Chvíľky je o mladej žene, ktorá si praje, aby vzťah s jej rodinou či s partnermi bol dobrý a pokojný. Je ochotná ustúpiť či vyhýbať sa nedorozumeniam. Je to však len pokoj pred búrkou. Milí diváci, tak a je tu koniec dnešného vydania a my v redakcii pre vás už pripravujeme ďalšie špeciálne vydanie, ktoré uvidíte už budúcu stredu. Ja vám zatiaľ prajem krásny víkend a dovidenia.